A tak som tam tak prišla a bolo to práve, že pre mňa super, pretože som vôbec nemala trému, žiadnu zodpovednosť. Vážne si to mala troška, áno, jasné. A to bolo Zábava. perfektné a strašne už potom som v živote ten pocit necítila. Ale tedy to bolo veľmi fajn, pretože som sa aj pýtala, že a kto je v tej porote? A všetci tam boli v takom strese a v takom akože taká tréma. Ty čo išli na ten konkurs? Áno, áno, také napätie. A ty nevieš, kto je v porote? Kto? A ja, že neviem, že absolútne netuším. Ďurovčík. A ja, že a to je kto? To je kto? A že nevedela som si absolútne nič. vôbec. Takže, no, Potom si sa dozvedela, no. Potom som sa... Ale tak nemám rada, iba keď on proste príde domov a vlastne nič neurobí, tak zo seba zloží tie veci a takto sa to tam kopí už. Akože za týždeň prídem a chytím takú kopu veci a vlastne to celé tak akože aj s tými slipami, s prepáčením, aj s tým všetkým na takejto jednej Je čo, mám 2 dní na golfe? No, neviem, no Nevieš, však... no. Toto, hej, no taký bordelár. Áno, no, ale tak... A tak to je normálne, presne, nie? to je úplne No. v pohode, to je vlastne, však to je normálne. Nela Pocisková! Nela! Vítaj! Ďakujem No, veľmi pekne. konečne. Ahojte, dobrý deň, prajem. Dobrý večer. Dobrý večer, Tak. prajem. A nie na začiatku. No konečne si tu, lebo ja som ťa už dlho volal, len všelijaké povinnosti si Presne mala. tak, ale pekné. Rôzneho charakteru. Áno. Áno, ale pekné. Pekné, príjemné a zodpovedné. A zodpovedné, tak som veľmi rád, že si tu. Prosím ťa, ty si vždy chcela byť speváčka, herečka, alebo si aj niečo iné mala v úmysle? Tak ja si myslím, že každé malé dievčatko asi rado sa pekne oblieka, tancuje stále a nejako si pospevuje, takže moja babka, môj detko ma akože od malička volali nejak, že budem, ja neviem, baletka alebo nejaká speváčka. A ja som bola taká. Áno, ale to je... No. Ale to je len v rámci takej akože srandy. Áno. Ale tak nejak ma vždy bavilo spievať, ale nikdy som to nebrala nejak vážne. Brala som to ako hobby, ako niečo, čo si robím popri škole a popri iných aktivitách. Ja som bola hrozne... Čo si robila? Karate. Karate? Fakt? No, ja som 8 rokov robila karate. Hej. 8, no tak to je, že aj z toho niečo vieš, či? Vieš čo, nič. Nič už? Nie. Doma, keby si chcela urobiť poriadok? Neviem nič už. S tým operným spevákom to sa dalo? Čo? To sa nedá, s ním nie. S ním nie? No tak s ním s sa niekým nedajú iným. robiť poriadky. Ale dalo mi to zase strašne veľa do života, čo sa týka disciplíny, čo sa týka takej seba, dôvery a také akože všeličoho iného. Takže karate, ja neviem, tancovala som, všetko možné som ja robila. Hej. No, ale potom tá kariéra začala veľmi zavčasne, veľmi nie? tak akože náhodou. Ja som chodila do zboru na Zúšku a viem, že jedného dňa sa zmenila profesorka zboru. Prišla v podstate moja profesorka, ktorá je so mnou dodnes. A neskôr mi povedala jedného dňa, že bude konkurs na Novej scéne na Neberte nám princeznu, muzikál Neberte nám. Ja som mala vtedy 14 rokov a že by som to mala ísť vyskúšať, že sa na to možno hodím, nehodím, že proste skúsenosť nadobudnem. Ja, že jasné, určite. Ja som absolútne nikoho nepoznala, v živote som nebola v divadle, pretože moja rodina je absolútne z iného... Nikdy v divadle Nebola predtým? som nikdy v divadle. Ani v Bábkovom? Je to trapné. Fakt? Áno. A tým pádom to išlo tak akože mimo mňa. A tak som tam tak prišla a bolo to práve, že pre mňa super, pretože som vôbec nemala trému, žiadnu zodpovednosť. Vážne si to mala troška, áno, jasné. A to bolo Zábava. perfektné a strašne už potom som v živote ten pocit necítila. Ale tedy to bolo veľmi fajn, pretože som sa aj pýtala, že a kto je v tej porote? A všetci tam boli v takom strese a v takom akože taká tréma. Ty čo išli na ten konkurs? Áno, také napätie. A ty nevieš, kto je v porote? Kto? A ja, že neviem, že absolútne netuším. Ďurovčík. A ja, že a to je kto? To je kto? Nevedela som si nič. absolútne vôbec. Takže, no, Potom si sa dozvedela, no. Potom som sa... Áno. Asi som sa na tú rolu v tom danom momente hodila, takže si povedali, že to so mnou skúsia, teda Jano. A išla Však som do toho. skúsil. Ja som to... Čo sa smiete? Skúsil. No, však. No. A nejak nám to teda, áno, vyšlo a potom... Z tohto sa už nevymotáme, Nela, kašlime na to. Poďme k inému. Čokoľvek povieš, vieš, Áno, tejto ja súvislosti dostane iný zmysel hneď. Ja viem. Tak sa vám to podarilo? Podarilo sa, no veď vieš čo, ja to bolo Vlastne tak, že hneď na prvý šup.
No dobrý muzikál to bol, nie? No vidíš, ja hovorím. Ja som mala ten muzikál iba podskúšavať. Ja som tam bola ako taký náhradník, taká ako Čo to? keby sa... Áno, taká náhradníčka. Ale to som chcela tým povedať všetkým, že po tých 3 mesiacoch strašnej úmornej práce som nakoniec hrala premiéru. No. No a teraz teda poďme už do súčasnosti, nebudeme spomínať teraz čo nové, prosím ťa pekne. Čo teraz nové? Tak teraz ma momentálne absolútne naplňa môj malý šibal doma. Myslíš syna? Áno. Prosím ťa, a manžel teda pomáha, lebo keď tu bol naposledy u nás, tak sme ho tu učili prebalovať. Dobre Ak ste si ho to to pamätáte. naučili. Dobre ste ho to naučili. Prebaluje? Prebaluje, všetko zvláda, naozaj, on je vynikajúci otec. No. Okrem toho, že veľakrát, keď má čas a mohol by byť s nami, je na golfe. Toto. Tak okrem toho je naozaj starostlivý a proste má toho malého strašne rád, aj malý má rád, jeho majú krásny vzťah a je to úžasné. No, on keď tu bol, tak hovoril, že sa trošku bojí, že mu zatrhneš ten golf. To ja nikdy neurobím, kde ja budem za. Ale ani trošku, no tak hádam, niekedy bolo také, že nikam nepôjdeš, doma budeš. Ale ako obmedzil to určite. Obmedzil to? Obmedzil to určite. Tak troška si mu to ako skresala, nie? No. No. Nie, tak to prišlo podľa mňa tak prirodzene, keď sa narodilo to. Prirodzene sa zlakol, áno, a menej chodí. Nie? Asi áno. No, vidíš to. No. Neviem. No prosím ťa, ale teraz som niekde čítal, že zase si spievala, Áno, vrátili. že si sa vrátila, ale že už zase nič. Vrátili titul Rómea a Julia na novú scénu, ktorý je veľmi pekný. A o to viac ma mrzelo, že som zase si veľmi nezahrala. Iba nejakých 3 alebo 4 predstavení som stihla, pretože som opäť v požehnanom stave. Gratulujeme. To si tak ako plánovali, alebo? Neplánovali sme absolútne. Neplánovali ste to? A nie, ja som naozaj ešte... A ty si taká mladá ešte, hej, no ale tak on má dosť rokov, počúvaj ma, že by mohol tak ako... Tak ako on plánoval už veľmi dlho. On to plánoval? On plánoval už dávno. Ale ja som chcela povedať, že ja som chcela ešte počkať, aspoň nech ma mali aspoň tie 3 roky, nech ide aspoň do škôlky. A potom... Nechcem sa pýtať, prečo ste nepočkali, no? Nepýtaj sa. Nepýtaj sa? Dobre, nepýtam sa. Ale vrátim sa k tomu Rómeovi. Nič som nehovoril. Ja sa s ním porozprávam, neboj sa. Ja viem. Takže toho Rómea nasadili. Rómeo, no. No a veľmi som sa z toho tešila, No. ale tá rola je totiž to... je to Julia, hej, ja tam hrám Juliu. A ona spieva hneď na začiatku toho muzikálu, že 16 rokov mám a blúdim v záhradách a mužov nepoznám a mám z nich ešte strach. Som motýl, čo chce nájsť svoj kríček ružový a tak ďalej a tak ďalej. Aha. Takže som si povedala, že to by už asi nešlo s takým pupkom a ešte z... 16 mužov nepoznám. Počala, aká komédia, to choď do toho. Nie? A čo? To by mi asi nie... Toto režiruje. Jano. To by mi naozaj neprešlo. To by ti neprešlo? Nejaká komédia perfektná, toto keby si s bruchom spievala. Neuveril, no to by bolo už fakt zlé. S tou dojkou tam ešte, vieš? Áno, my tam... Ty by si mohla možno zároveň hrať 2 postavy. A ešte viem, že my tam máme dialog s Dojkou, kde ja hovorím, chápeš to, Dojka, vydať sa, aká hlúpa myšlienka, ja som primladá. A ona mi hovorí, že ja v tvojom veku som už dávno obšťastňovala svojho manžela. Mám 16,5 a z hľadiska. To teraz, keď si hrala, hej? Áno, teraz posledné a ja to len hrám. Akože to proste, že mne už naozaj, lebo ľudia si trošku vnímajú to pozadie a je to trošku mediálne známe, takže už by to bolo také, už by som si to proste, cítila by som sa v tom zle, no tak hrať Juliu s bruchom a s ďalším bábätkom doma je dosť divné. Podľa mňa dobrá komédia by to bola. Ja to Janovi navrhnem. Ale Rómeo je veľmi vážny príbeh. Ja budem hrať Rómea. Vieš to, taký obstarožný Rómeo už, vieš. Už 50 mám. Keby som si zmenila text, možno by to Neviem, čo s tým. Texty by sme pomenili hneď, vieš. No. Zase tehotná. Julia. Kto to bol? No.
Keď ja som bol na golfe... Nie, počkajte. Vieš čo? Nie, no tak... No ale zase počuj, všetko má svoje výhody. Vieš, zase toto druhé, keď to, a ty teraz prídeš na scénu, budú všetky tvoje kolegyne tehotné. A ty sama na novej scéne, už 2 deti doma dávno. Inak. Golfista už bude mať aj dosť rokov. Áno. Môže sa starať. Ja som povedala, Už tá palica už sa mu bude triazať možno trošku, vieš. Prestane chodiť. Sám od seba. Ježiš, neblázni, ne? Stačia mi 2 deti. Čo? Stačia mi 2 deti. Počkaj, ja o golfe stále hovorím. Ty o čom? Že prestane chodiť na golfy a že prestane chodiť ako taký, že bude starý. Nie, no na golf prestane chodiť. No to by bolo fajn. Budem mať 2 deti a ty na scéne. To je pekný scenár, ja by som to takto to brala. ale bude? No? Uvidíme, no ja uvidím, že ako to vlastne celé bude. Lebo podľa mňa, keď sa vrátim, už budem stará, vráskavá a... Keď ty budeš stará, čo ty blázniš pre Boha? Koľko ty máš? 25? 27. No, už. No. No, tak o 3 roky... No. Nie? To budeš mať 30, všetky pôjdu na matersku ostatné. 30, to už je. Čo? 30? 30, mladá baba, nie? 30-ročná. Čo ty blázni? Čo taká rola je pre takú 30-tničku? Čo taká rola vysnívaná? Ja som mala vysnívanú Juliu a mala som vysnívanú Máriu vo West Side Story a to sme hrali. No, to sa ti splnilo všetko. To je úžasné. Hej, som to stihla. No, tak držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Nech to všetko dobre dopadne. Ďakujem. Dieťatko, tak, ďalšie, tak. Zdravé, pekné. Pozdrav manžela. Ďakujem. My si ho potom opäť zavoláme. On bude rád. On bude rád. On porozpráva o golfe. Porozpráva o golfe, ako to bude. No. Ahoj, ahoj. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. Vítaj opäť po rokoch, neskoro večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, ja som tak rozmýšľal, vieš, ak sme sa aj vzadu rozprávali, že kedy si tu bola nejaké 4-5 rokov dozadu je to, že či už si teda mala dieťa a sme prišli na to, že áno. Áno, Hektor už bol na svete, mal nejaký rok. On má za chvíľočku 6, no, takže... Máš 6 za chvíľu? No, tak to letí jak blázon. 5 rokov potom, no. A sme sa bavili, teda si tak hovorila, že teda, že nevieš, že tá kariéra detí, nie? Pamätáš si to? Trošku sa mi to tak akože niečo sa mi marí. Ja som ťa upokojoval. Nie? Ja som ťa upokojoval, že kľúč, že ty to teraz odrodíš, rozumieš? A keď tvoje kolegyne nabehnú na materské, ty sama na tom pôjdeš. Áno? Nie? Že nie sa čo obávať. A kde to je? No nie, no však sa ti darí, to som chcel tým povedať, darí sa ti, spievaš, hráš, vidíme ťa v rôznych seriáloch, nie? Áno, tak ja sa snažím naozaj, tento vlastne posledný rok bol presne taký prelomový, lebo som sa snažila trošku tak akože vrátiť naspäť. Už mi tam doma trošku tak akože preskakovalo, by som to tak jemne nazvala. No tak to nám všetkým, myslím si, že ten COVID, nie? Presne tak a myslím si, že to prospelo naozaj aj mne, aj deťom, aj celej mojej rodine. Takže som začala vlastne pracovať a tvoriť ďalšie veci, aj hudobné, aj teda herecké a tak ďalej. Takže som rada, že som nejako naspäť. No a snažím sa to teraz sklbiť vlastne. Som zistila, že to nie je také jednoduché. Nie, lebo odvtedy ešte jedno dieťa. Ešte jedno sa prihodilo. To sme tu neplánovali pred 5 rokmi. Ja som neplánovala ani jedno. A neviem, ako sa to stalo. No, vidíš toto, no. Netuším. No a Lianka sa volá, nie? Lianka sa volá. Narodila sa v aute, keby ste chceli vedieť. A to som čítal niekde, že to si on... A prosím ťa, to bolo také trošku sci-fi, ale tak nikdy som to nikde nechcela nejak veľmi rozoberať, ale stáli pri nás všetci svätí, chvála Bohu, ja sa teším, že... A Lianka, je vidno na nej, že je priebojná a že má rada život a že sa rada teší zo života. Hej, rada chodí autom. Je to úžasné dieťa, no. Hej. Niekde som počula, že by som za toto mala dostať každý mesiac nové auto, no neviem, akože, čo sa deje, prečo nemám ani jedno nové auto, ale... No tak... To nejakú výzvu by sme mali dať, vieš? Že kto by sa tak toho ujal, no? Ako nové auto? Nové auto, no ale mi potom nebolo, že dieťa, vieš, že každého nové auto, ďalšie dieťa zase. Ježiš, nie, neexistuje. Ja som spokojná so svojím autom. No ako to zvládate teda, počuj, lebo tak akože, vieš, tá korona jednak bola, jednak teda tie 2 deti, ešte aj ten manžel do toho.
No. Nie? Takže 3 deti. No, že 3 deti? No nie, že... Lebo to všetci vedia, nie? Že Filip teda umelec tiež, nie? Spevák, herec, všetko možné. No a teda, veď ste asi sa... Nie je to nebolo tej jednoduché. roboty až tak veľa cez, Ako ja sa priznám, že pre mňa teda, čo sa týka pandémie, tak samozrejme je to ťažká, náročná situácia pre všetky povolania, pre všetkých nás aj umelcov. Ale ja som to tak nejak zvláštne nepocítila, pretože ja som bola vlastne 4 roky doma, čiže mne už sa len vlastne v podstate nič nezmenilo, len som nešla... Vlastne. No len som nešla na ihriska, ale išli sme viacej do lesa, alebo teda niekde mimo ľudí. Ano. Ale teraz s tou prácou som si tak myslela, že stále to bude vlastne tak, že ja si tam pôjdem oddychnúť, ale tým, že ja narávam dosť veľa s emóciami, tak mám niekedy pocit, že idem z jednej šichty do druhej šichty, že vlastne vrátim sa z práce a ide teda ten... Čiže tie role sú také vypäté. Tak neviem, prečo mi takéto dávajú. Ja neviem, že či naozaj... akože som ten typ, že proste musím stále plakať, alebo ja neviem. Niekedy sa to dáva, že proti, vieš, akože proti tomu charakteru. Že vidia veselé dievča, spokojné, no, inak presne. Plače od rána do večera. A vieš, aké to je potom ale náročné pre mňa, aby som sa naozaj dostala do tej situácie. No tak, lebo ja to idem cez seba. Mám kolegyne, ktoré to vedia takto, že naozaj technicky to majú spravené, ja to neviem. Ale ja som tiež chcel niečo iné. Ja no tie deti ešte, to by som tak akože, to, že teda po kom sú, ako sa prejavujú, vieš, že či teda tie umelecké nejaké sklony, čo? No, tak asi ešte skoro úplne to tak ako posúdiť, že či tam je nejaký umelecký sklon. Samozrejme, podľa mňa všetky deti radi tancujú a radi sa hýbu a skáču a búchajú sa o zem. Keď tancuje... Ja mám doteraz. Akože sú úplne protiklady, obidvaja. Hektor je v podstate, podľa mňa asi viac na mňa, lebo ja som taký riešič a taký veľa vecí si pripúšťam a tak ďalej. A Lianka je zase také slniečko, že to tak všetci tak akože si to tak rozdelili, že toto je Hektor, som ja a Lianka je akože Filip. Ale napríklad moja mamina mi hovorila, že keď som ja bola malá, tak som bola celá Lianka, alebo teda, že Lianka je celá ja, tak neviem, kde sa to zlomilo. Ja som sa strátil v tejto chvíli. To je jedno. Proste oni sú taký mix, Janka, hej, že toto, no. Ale samozrejme majú skvelé hlody a ja milujem Hektora, pretože vždy, keď niekam ideme, tak ja sa idem popúkať od smiechu. Naposledy sa mala niečo niekde spievať a hovorím mu, že Hektorko, že nemôžeš tam ísť so mnou, že prosím ťa, že ostaneš doma, pretože maminka ide spievať. Maminka, budú ti tlieskať? Neviem, dúfam, uvidíme. A maminka, veď, ja by som ti tlieskal. A že Hektorko, že to je tak krásne, že ty si ma dojal, že to je rozkom. Maminka, doja sa krávy. Ešte včera dali jednu perfektnú, keď sme išli von z domu sa prejsť. Sme sa išli prejsť a ja tak akože my bývame na dedine, čiže ja to tak nejak akože veľmi neriešim, čo sa týka toho oblečenia. Ja som ráda, keď môžem mať tepláky a keď môžem nemať make-up a tak ďalej. A čakal ma v aute, prišla som do auta, že ideme sa teda niekde tam poprechádzať. Maminka, tebe nebude nikto zavidieť. Vyzeráš hrozne. Takto si my vlastne nažívame. A je nám spolu dobre. Áno, no. Čak, ale Filipa sme ešte nespomenuli. Ešte toho poďme tak, že či pomáha, alebo ako to je s ním, čo? Filip je super, akože on áno. Tak ako čo? Neveríš mi? Nie, on je fantastický. Zdá sa mi to tak akože úplne zase až čelkom, že ale tak niečo počúvaj, zase nebudeme toto idealizovať ako toto na 100% zase, ale tak čo nemôžem musí to všetko mať. No, takto, akože. Tak niečo samozrejme, aspoň. že má, no tak stačí iba golf, keď ide na golf, tak je tam dlho samozrejme. To je dlho. Ale, a tak dlho, no tak golf máš tak akože, nie je to úplne dobrý šport, lebo je tam celý deň, ale tak on ho miluje, čiže ja to... je to aj na 2 presne, ale ja to musím rešpektovať a on sa naozaj snažil to obmedziť a snaží sa to obmedzovať, odkedy máme deti, tak ale je naozaj fantastický otec, starostlivý, zaobstará všetko, čo treba, stará sa o nás, zaujíma sa, to je hlavne to najpodstatnejšie. Takže neviem, čo mám na ňo tak ako bonznúť. A čo sa tak zaujíma? No, to sú moc už také osobné veci, to nemôžem. Ale to nemôžem. Ja to vystriedím, daj. No tak nič, no tak... Čo? No, tak dačo. Ale tak nemám rada, iba keď on proste príde domov a vlastne nič neurobí, tak zo seba zloží tie veci a tak to sa to tam kopí už. Akože za týždeň prídem a chytím takú kopu veci a vlastne to celé tak akože aj s tými slipami, s prepáčením, aj s tým všetkým na takejto jednej kope. Čo mám 2 dní na golfe? Neviem, no nevieš, však... Toto, hej, no taký bordelár. Áno, no ale tak... A tak to je normálne, nie? Presne, to je úplne v pohode, to je vlastne, však to je normálne. No. Áno, no je.
Ale už akože sa snaží, už veľakrát som povedala, že teda mohol by si s tým niečo urobiť, ale snažím sa s ním tak bojovať, pretože vždy to tam nechám, dobre, tak 2 týždne. 2 týždne? Áno, lebo sa ho snažím naučiť, že naozaj to už ako, vidíš to? Môžete skrývačku hrať potom, počujem. Ale zatiaľ som vždy prehrala, pretože vlastne vždy to zoberiem a vždy to idem oprať. No, vidíš toto. Ale to je bežná vec, no však to asi väčšina mužov takto funguje, takže neviem, čo by som ešte na ňo vytiahla. A on na teba čo by tak? Ježiši Maria, jeho sa opýtaj. Tento má ťažšie, podľa mňa. Tento má ťažšie? Áno, no, tak on sa snaží ma tak akože stále naučiť pozerať sa na ten svet z tej takej lepšej perspektívy. On je taký optimista, nie? Viac sa tak poznám, nie? Presne, viac sa tak tešiť a vlastne... Mať v páži trošku, nie? Tak, presne. Asi preto som s nimi, sme také 2 protipóly, my sa tak doplňame. To je dobrá vlastnosť, nie? Ja som rada za ňu, hej. Asi preto, chvála Bohu, že som ho stretla. Stačí o rodine? Prosím, to sme už hovorili, že seriály a tak len toto u teba to je také nestále, veď a ty to tiež asi riešiš, že či speváčka alebo herečka, nie? Áno, ja sa vlastne s touto otázkou stretávam celý môj život, alebo teda moju Ale tak ako myslím kariéru. v sebe aj, nie že len teba sa to pýtajú. Samozrejme v sebe to riešim. A dospela som prosím do takého názoru, že už to vlastne neriešim. Pretože veľa sa ma ľudia pýtajú, že čo vlastne ja teda som a čo vlastne robím a čo ma tak najviac baví. Tak samozrejme najbližšie mám k spievaniu, pretože ho robím najdlhšie. A asi preto mi je aj to spievanie najbližšie. Ale ja som dospela do názoru, že všade vo svete proste tí umelci fungujú naozaj tak, že robia všetko, robia cez filmy, cez muzikály, cez hranie na gitare. Lady Gaga nie, napríklad. Lady Gaga je absolútne jasný príklad. A minule som presne počúvala jej album a presne som si pri tom albume povedala, že pre Boha, a nikto to nerieši, že to... A ja mám teda taký akože pocit, ale v dobrom chcem, aby to vyznelo, že na Slovensku to naozaj treba škatulkovať a že tu sa tak akože treba tým ľuďom povedať, že čo vlastne teda robím a že vlastne asi môžem robiť iba tú jednu vec a ja už to tak nejak si prestávam riešiť a idem si vlastne tým, čo ma baví a čo chcem robiť ja a čo cítim. Presne, čo cítim v tej chvíli. Ja tu mám jednu ukážku, to je taká nová, ten šanzón, nie? To je také nové. Áno, to je vlastne najnovšie. Najnovšie, tak to keby ste nepoznali, tak z tej novej tvorby teda. Nech sa páči. Šanzón. To čo toto? Veď tam si taká zostarnutá bola. Čo toto je za klip, prosím? Tak toto má na svedomí Richard Reimann, ktorý vymyslel tento motív. To je režisér toho klipu. Celá tá pesnička, autor hudby... To má taký zvláštny názov, tá pieseň. Jeden šanzón o 2 umývadlách. O umývadlách šanzón. Mám jedného kolegu, ktorý bol perfektný, pretože za mnou prišiel. Počkaj, urobil som novú pesničku, volá sa, že jeden šanzón o 2 pisoároch. No. Pokračovanie, že? Takže takto, no a... A tam by Filip vystupoval potom v tom klipe, nie? Ale áno, autor hudby a textu je Marian Zima, ktorý urobil už strašne veľa projektov pre Pala Hamela a pre túto generáciu. A mne sa tento text hrozne páčil. My sme sa tak na seba naďabili úplnou náhodou cez Filipovú sestru z hodou okolností. A podľa mňa ten text je hrozne nadčasový a strašne sa mi vlastne sa mi tak páčil, že sa to celé ku mne hodí, pretože to, čo presne ja žijem, je vlastne v tej pesničke povedané. A pointa je vlastne tá, že aj keď veľakrát ľudia riešia, rozprávajú si čokoľvek a stále ste tak akože na očiach tej verejnosti, tak veľakrát sa stane, že to človeka aj zabolí a tak ďalej, ale stále vlastne ja môžem koľko chcem plakať, pretože mám 2 umývadlá, nemám iba jedno. Takže to je vlastne pointa tej pesničky a ona má pre mňa hroznú hĺbku
A toto má na svedomí Aťka Štrbová, ktorá ma vlastne ličila 3,5 hodiny, teda maskovala, tak aby som takto vyzerala. No, keď som sa zbadala, tak som sa zlákla samej seba, samozrejme. Ale potom začali za mnou chodiť a hovorili mi ľudia okolo mňa, že vlastne, ty kokso, ale dobre vyzeráš. Že keby si takto vyzerala, tak akože to máš Takže ja neviem. Tak som si nakoniec povedala, že som zvedavá, že vlastne keď budem teda v tomto veku, tak jej pošlem fotku, že či sa priblížila a že ako to bude vyzerať. Tak ťa príde upraviť troška potom. Nie? Hej. No dobré, a to je taký šanzón, ale si hovorila, že na CD-čko, alebo ak bude niečo, že teda aj iné pesničky, ale taký čo? Ja ťa stále vidím v takom, taká veselá hitovka nejaká, nie? Čo je tvoj sen taký, ja neviem, hudobný? No, čo? Vieš čo, tak tým, že ja som vlastne začínala presne v tom muzikáli a v divadle, tak celé to mám tak ako keby inak nastavené a ľudia ma tak aj vnímajú, aj v rádiách a vôbec vo všeobecnosti, že teda muzikálová spevačka a tým pádom to je také trošku ako keby náročnejšie začať tvoriť tie vlastné veci a ísť takouto svojou vlastnou dráhou, o čo sa teraz vlastne snažím a pokúšam sa to celé tak vytvárať a strašne by som bola šťastná, bol by to môj sen, keby sa mi to podarilo, keby naozaj ľudia začali tie pesničky vnímať a keby sa mi raz stalo, že by som mala vlastný koncert, na ktorý by prišli tí ľudia a začali by si spievať moje pesničky so mnou, tak by som úplne odpadla. Toto, no.